Zdarec bajkeri, vítajte pri dnešnom videu. Dnes tu bude niečo špeciálne. Keďže nejakým zázrakom sa do mňa stal oficiálny záverečný jazdec na Horal MTB maratóne 2025 na trati Crazy. Dostal som sa k tomu úplnou náhodou, pôvodne som sa chcel prihlásiť na tento maratón sám, ale nestihol som prihlásenie. V útorok pred maratónom som si pokojne oddychoval na lehátku v akvaparku Bešeňova a hral som sa na Instagrame, ktorý ma upozornil na to, že ak chcem používať viac funkcií, tak mám sledovať minimálne 5 účtov. Tak som si našiel 5 účtov, medzi ktorými bol aj MTB Horal Maratón. Keď som prišiel domov, čakala ma správa na Instagrame, čomu som sa čudoval, a bola to správa od MTB Horal Maratónu, v ktorej stalo, že hľadajú na sobotu záverečného jazdca na e-bajku na úsek trate za pretekármi, či by som náhodou nechcel, ale poprípade či o niekom neviem. Na ktorú som odpovedal, že som mal v pláne ísť na maratón, len som nestihol registráciu, ale že celkom ma to zaujalo, že poprosím bližšie informácie. Následne som dostal telefónne číslo, kde sme si dohodli stretnutie a ako vidíte, nechal som sa ukecať. Mal som na starosť časť trate, kde nemôžu ísť motorky ani štvorkovky, keďže sme prechádzali národným parkom. Mojou úlohou bolo dávať všetkým skvelým dobrovoľníkom, respektíve smeročíkom informáciu, že ja som posledný jazdec a za mnou už nikto nie je, čiže sa môžu zbaliť a zavolať si odvoz. Taktiež som nahlasoval diskvalifikácie alebo DNF, väčšinou to bolo z technických alebo výkonnostných problémov. Našťastie počas mojej jazdy sa nestal žiaden vážny úraz, za čo som vďačný. Tak sa poďte so mnou pozrieť, ako to prebiehalo. Dnes nebudeme superiť o minúty, ale o to, aby nikto neostal sám. Začíname. Ja som posledný. Hej. To sú krásne vyhrali. Aby som mal byť posledný. Išli teraz 4,45. A ešte od jakej 153 sa písalo v čete, tak neviem. Skúsi to mrknúť, bo neviem, koho si tam vidím. Ešte idú dvaja od chaty, posledný, no tak skoro. Tak ich počkám tu potom. No dobre, ale aj keď, no tak tí by mali tu byť každú chvíľu. No keď 13 boli na chate, dole z chaty to majú 7 nejakých minút, možno nejak tak. No toto je do 20 a je 24, no tak neviem koľko. A tu je troška kopček, potom len sa ide dole, čiže možno nejakých 10 minút, keď ich počkám, ale aj tak sme dobre na tom časovo. Počkaj, bo však ty dobehneš to raz, dva. Časovo sme na tom dobre, lebo o 12. mali byť len hore najpomalšie, oni už sú dole, takže sme časovo na tom veľmi dobre. Hej. To je pravda. Nebudem musieť ich aspoň naháňať do tepličky. Ja som spokojný. Tak málo mám na ňom najazdené ešte. Bráško má asi taký istý. Neviem, či motor ten istý, ale vyzerá presne tak istý, jak má bracho. Tam je Číňan. Hej. Vo vnútri, hej. Ako nič zle. Zatiaľ OK, 500 km na ňom najazdených. Hej. Čiže... A baterka teraz ešte dobre ti drime? To nejakých 90% ešte mám. Super. A to som len prešiel koľko? 10 tam, nejakých 15? Tá asi nejdeš na voľnej forsáži, na nejakom eko ideš. Tak nemôžem ani. Lebo keď tým posledným časom išiel, tak... Ale tak je málo kedy chodím. To už fakt, keď je stúpak, alebo ja nevládzem. Jasne. Skúšal som ten boost, ale človek musí vypočítať, aký je sklon, lebo ten boost je taký, že keď ide a mu prehrábne, hneď ide dole z bicykla. A dal si to načipovať? Dal si to Nie? Nie? Kvôli za ruke? Vedia to spraviť tak, že keď prídem tam a budem potrebovať niečo, tak vrátia naspäť. Ten akýby základný software a môžem to reklamovať. Hej. Ale nedával som to zbytočne na to, čo jazdím. Vieš čo, na hory je to zbytočné. Ako keby som jazdil cestu, hej.
Ale... Cestu tá zrazu, vieš, skončí ti to pri tých 25 a zrazu sa trápiš. Ako hej, tak čo, keď som tu jazdil po Tatra, čo som bol na Velíckom plese, po Pražskom plese, teraz za posledný mesiac, stačí. Stačí, pravda, že stačí. Nemám sa kde podnáhľať, tak väčšinu času idem hore a dole, mi netreba. Ideš rovnako, jak aj oni. A som hovoril, že či mi vydrží baterka, keď na Velíckej, po Pražskej plese som prišiel naspäť, som mal 60%, aj tu mi musí vydržať. Jedine, no, ja si budem musieť robiť pauzy, keď budú veľmi pomaly. Lebo tak mi to veľmi veľa baterky zožere, keď pojem. Ty si s nimi štartol kde od pustého poľa? Hej. Že lepšie ti ide, keď ideš plynulo? Hej, lebo tak potom, keď si dám menší prevod a stále ťahám ten motor, tak stále ťahá tú baterku. Jasne. A tak nechajú odsúť, tu aj tak ideme dole kopcom, až tam potom bude. Ja tu ideš hore kopcom teraz. Ale to len taký je. Nie až taký, nie dole sa ide, až potom pred sedlom je tam 2-kilometrový stupak, nie? No, je Aj to tu máš dosť. teraz taký vyhúb. Ako je taký. Dobre, tu sme koľko? 1100? A Smerčiny teraz sa bavíme cez 1500. Hej. No, Ako není to, že úplne taký, jak tu je tento. Viacej ideš. Hej. Je to Viacej také ležíš. ťahlejší. Hej. Idem odpísať, že keď tak ich čakám tu na zberci. Super. A keby? Ten, čo s tebou išiel, On už prešiel skôr. on skôr Hej, ja pozerám. A 100, si posledný? Nie, ešte za mnou sú. A ja... 33 sa Hej. Ja len podľa dresu som si zapýtal, som Áno, kričal. ja podľa dresu, hej. Že si posledný, ešte za mnou sú asi 4. No riadne musel pridať, alebo ty musel jedať. Ani nemusel, lebo oni sa hore čakali. Tá 44, 45 a ešte jedno, čo tu trojka prešlo, oni sa hore čakali. A je troška také, mi bolo povedané, že oni mi povedia záchranná služba, že kto ide posledný. A nakoniec som sa to dozvedel z chatu. Ako od nich, že aké číslo ide posledné cca. Vieš čo, to sú vždycky také... Lebo že ja mám im povedať, ale mne povedali, že vy mi poviete. Pokiaľ to není na vysielačke, to je ťažko. Hej. Pokiaľ ty s nimi máš ísť ako šachodnice? Až Špiška Teplická vodárne. Je aj na Liptovskej tepličke. Hej. Tam. Tam. Až na vodárne. Čiže ešte aj na Pánsku. Áno. Tu som už vypol kameru, lebo som chcel šetriť baterku, takže ďalej si užívajte tie krásne výhľady na trase Crazy. Oni to sú šialení tí chlapci. Čo je túto trať? Šialený. Posledný, môžete ísť. Áno. Som vás dobehol. Ja som záverečný jazdec. Hej. Stáďou ešte máme stupak nejakých 7 km a potom 10 km dole kopcom do Tepličky. To stíhate. Potom by hore mala byť voda. Len voda. Výborne, stačí. Keď nie, aj ja mám za sebou. Keby ste chceli. Počuť, tu je riek. Aj hore je studnička, keby ste chceli potom. Ako robím cyklistiku, ako elektrobike som kúpil len teraz, nedávno, ešte som aj na ňom spadol. Som si narazil rebra. Dneska nie, asi 2 mesiace dozadu. Dal som sa do kopy a chcel som ísť, lebo odkedy som si kúpil elektrobike, mi vyskakoval horol celý čas. A že chcel som vyskúšať, či to vôbec dám. Ale len tak náhodne im vypadol tento záverečný jazdec. A či to nepôjdem dať, tak som tu. A my sme takí amatérskí jazdci. Tak ja som tiež taký. A sme sa tak hekli, že čo keby sme to skúsili. Máme to tak nastavené, že aj keby ste nás diskvalifikovali, to my si tu trasne, takže chceme prejsť. Tak ale môj limit stíhate. S prehľadom by ste ho mali stihnúť, keďže jedna. Keď by sme o 3. neboli dole v Tepličke, tak vtedy sa vám verú čísla, ale to mali by sme stihnúť s prehľadom. No a ja som posledný, záverečný, čiže môžeš ísť.
OK, čauko. Nie, ja som váš záverečný jazdec, sprievodné vozidlo. Ne, akože vážne? Hej. Aha, takže ty máš takú povinnú jazdu. No piči, vidíš, toto som nechcel. Fajn. Neviem. To je na zostratie? Neviem sa k tebe pohnúť. Nic, ani skúšať nemám. Hej. Nie? Hej. No tak nejdem tam do extrému. No, to viem. Trošvíkne kolesno, idem dole. Nie. To ani ja neskúšam. Nie, to... Lebo ja keď na elektrovajku mi prehravie kolesa, celý letím tiež. Občerstvený aspoň vodou, teda ako polo. A ideme dole. Neviem, som si nevšimol, počítam, že od prvého počíta, tak 1300 je teraz to presne. Ty vole. Masaker. On počítal, že nejakých 800 asi len bude. No neviem, ale mne sa zdá, že som si toto nevšimol, ten údaj. Takže sme poslední. Radšej tak, jak máme niekoho zabudnúť. Môžem vedieť isto, že. Veď ja ešte idem dole pozberať tabule, ešte sa vrátim naspäť. Takže ja toto tu ešte prejdem si za mnou ešte. Keď by ono, takže... Dobrý. Dobrý. Už žiadny jazdci? Ešte máme jedného za sebou. Iba jedného? Čiže ja môžem za kretistami ísť? This is crazy? Hej. Perfektne. To je dobre. Som ich. Dneska to celkom ide rýchlo. Veď ja viem, to je ten starý ujo, no len nech tu príde na križovatku, tu ho počkáme, vieš. Hej. Dobre, tak ja idem za svojimi. Musím ísť opatrne, nechcem sa vytrepať. No stúbení sa potom zabijú. O 2 dní odchádzame na dovolenku. Tak sa nemusím strepať.
Kedy majú limit cenzisy? Sa mi zdá, že všetci majú o 3:00. Tretej? No, pohode. Pozriem sa. Ty teraz ešte ideš hore do okruhu. Hej, idem sa najesť a ešte idem za nimi. Ale o 3:00 kde majú už koniec? Tu no. Ako keď nestihnú do tohto ísť, do občerstvovačky o 3:00, koniec. Tak sú dobrí. No moji sú masaker dobrí. Ja som čakal, že ešte pod Kráľovou holou ich budem čakať a oni 12:20, či kedy už boli dole všetci. Ja si pamätám rok, keď o 5:00 večer tu si chlap obliekal na obcestovačke igelitové vrece, pršalo, on to ešte dá. Počúvaj, tu sa krútil, na šuňave na obcestovačke sa ho pýtam, ideš ďalej? Hej, idem ďalej. My sme ešte ostali dačo zjesť na obcestovačke a on sa vybral po hlavnej ceste a išiel preč. A my sme ho hľadali po lese, sme ho mohli nájsť, nie? Hej. Ale dneska majú super čas. Sme prišli o 7:30 večer do cieľa. Majú super čas. Ani horúco, no, dusno je, ale... Už idú, zapomeň na obcestovačku, my tam počkáme. Dačo by som zjedol. Ešte vám niečo ostalo? Už len poslední dvaja sú za nami. Ďaleko ste mi neušli. No čo? Máme hodinu dobrú. Dáme to. Ale máme dobrý čas, lebo za nami ešte išiel jeden tento zo Senzy, tej najkratšej trate. Hej. Vy už ste boli preč, ja som prišiel na občerstvovačku a akurát on prišiel za mnou, posledný. Oni Senzy chodia tiež túto cestu? Nie, oni idú cez Tepličku a potom idú cez tú vodáreň smerom na Šuňavu, čo pôjdete aj vy, len Bez kopca. bez kopca. Look in these eyes, you'll see the dark. That little space inside my heart. The darkest side withholds the light. The light that brightens me inside. Chvíľkou. So 3 hodiny dozadu. No, Masaker. Je to masaker. Tu ten trail. to ja si Prešiel som rozprávam. ho, ale akože trošku strach. Ja som tam zišiel dvakrát. Čo to máš? Tam magnetko. Ale to neviem. To potom si dám jedno. Chceš? Nie. Verko, chceš?
Dám si ten sáčok ešte. Neviem, čo to robí s mojím žalúdkom večer. Ja som kvôli tomu radšej len tak postriedmo, radšej som si dal tyčinku, ako ten gel. To čo to zosereš sa pri najhoršie. Či ma to neupchá. No dali sme si selfie, či čo? Nie, nedali. Jednu nech nám urobí a jednu s ním si dá. Nie? Jednu nech nám urobí do albumu, do reliveu. Tu sa postavme, nie? Tu. Daj nám jednu, my traja a potom si dáme všetci. Aj. Daj mu foťák, teda, do Ferry. Poďme, tu dáme. Jasné, že to dáme. Pištále, tak ideš, jak jablko. Máš dobrú formu. Zdarovo. Že som tlačil. Formu máš jak bík. Ale dobre, stiahaš, počkaj si niečo takto. Dobre, poďme, chlapi, poďme. Počkaj. Dobre, máte pozadie aj Vysoké Tatry. No poď teraz tam. Toto musíš byť tu. Máme nášho... Počúvaj, Toto je čo ženie, to je krávy, vieš, Ale oni sa dole smiali, že či som vás bičom, ono ja nie. Na stravu, vieš, aký dám názov? Že v boji s časom a dám teba ako fond. To ja sa nebol. Perfektne, jak sa voláš? Peťo. Ja som tiež Peťo. Čau. Pišta, serus. Fero. Také vytrasené ruky. Ja som posledný. Pohodička, ešte mám 54%. No ty ideš ďalej? Nie, stačilo by. Kde sa motáš, povedz mi? Ich sa pýtaj. Kde máme byť o 5:00? V Šuňave. Kde? V Šuňave. O to je ďaleko? 5 km možno. Máme hodinu, či nie? Tam máte doňťak Jasne, a že vodu stíhame. obyčajnú. Tam ešte vodu. Pači, Sami ideme hore? Áno, na kopci, že vraj ten je taký poriadnejší a potom... Moji zlatí aj. Ideme. Ja to nevidím. voda. Už neďakujem. Tam mám naložené, ešte jedno bude občerstvenie, super. Ďalej. Dobre. Ja som OK. Rozhnú tam koláčik, banán do vrecka. Dajte si banániky do Banániky. vrecka. Ja už som dobrý. Ďakujeme vám veľmi pekne. No dobre. Vodu čistú dolejeme. Asi hej, počas toho, ak budem v aute, a banán nechcem. Banán nie. Džončak. A džonťak tiež nie. Ale vodu čistú. Vodu čistú. Budem popíjať v aute, keď pôjdeme do svitu. A je to za mnou. Bol to neuveriteľný zážitok pozrieť sa na túto akciu z úplne inej strany, nie z pozície pretekára, ale z toho zázemia. Som rád, že som sa nechal ukecať. Touto cestou by som sa chcel poďakovať všetkým dobrovoľníkom, ktorí stáli v tom úmornom teple a ukazovali nám cestu. Vy ste absolútny základ tohto celého maratónu a bez vás by to nebolo možné. Ďakujem aj organizátorom za dôveru a za to, že mi dali šancu byť súčasťou tohto šialenstva. A samozrejme mojej poslednej trojici mušketierov, vám, ktorých som sprevádzal väčšinu trate. Som rád, že som vám mohol byť oporou a podávať vám informácie. Boli ste skvelí. A ešte jedna veľmi dôležitá vec. Ak by mal niekto problém s tým, že sa vo videu objavil, neváhajte ma prosím kontaktovať cez sociálne siete. Určite sa dá dohodnúť a vyriešime to. A to je pre dnešné video všetko. Nezabudnite komentovať, odoberať, dať like a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.